Spojilo ich účinkovanie v relácii V siedmom nebi a odtedy sú nerozluční kamaráti. Sajfa dokonca neváha navštíviť malého youtubera Maka v Prešove. Vidíš seba v tomto displeji. To znamená, že bez okuliár máš tendenciu sa nepozerať na divákov, vieš čo myslím, ale na displej, že ty si ostrý. Padli si do oka hneď pri nakrúcaní relácie V siedmom nebi. A my sme taká, podľa mňa, správna dvojica. Je to super, že takýto človek existuje a že je tak mentálne na tom perfektne, že tam nie je ani štípka nejaké ľútosti alebo niečo takého. Je to proste úplne normálny chalan. Sajfu a Maka spája nielen láska ku vlogom a videám, ktoré nakrúcajú na internet, ale láska, taká tá priateľská, vznikla aj medzi nimi navzájom. Mako dokonca ani nechcel nabonzovať, či je Sajfa naozaj taký arogantný, ako sa hovorí. Ako, ja som si tiež... Takže si si myslel, že áno. Áno. Ty si teraz tuším, češeš vlasy ako Sajfa. No, neviem, či... Je to na štýl Sajfy, alebo nie, viem, ale snažím sa niečo také pekné javy testovať. Mako má 12 rokov a trpí vážnou chorobou, lámavosťou kostí. Napriek tomu všetkému je tak úžasný a plný života, že si získa všetkých. Tak napríklad Sajfa za ním na východ letel lietadlom, len aby sa stretli. Som ráno letel do Košíc, aby sme za hodinu vybavili, čo sme potrebovali a potom ma viezli späť do Bratislavy, aby som stihol vysielanie po obede. Áno, je to pravda, vlastne lietadlom, lebo by ho vlastne vyhodili z práce, takže bolo to také ako extrém. Erika Barkolová, televízia Joj. Choreograf Ján Ďurovčík je na konci so silami. V priebehu niekoľkých mesiacov absolvoval už tretiu operáciu. Na našom showbizovom webe topstar.sk sa dozviete, aký zákrok musel Jano tentokrát podstúpiť.